Ahojte ľudia, ako sa máte? Sice dnes je trošku iné. Dnes ja už budem gameovať na svojom mobile. Áno, vy sa čudujete, prečo negamuješ Roblox. Pretože keď budem robiť Roblox, tak to bude proste a bude to blbo vidieť. A tuto vidíte celú moju obrazovku. Dobre. Toto som vám už neukazoval, ale mám takéto veci. Toto som vám vôbec neukazoval. Na tomto som pekne dervil. Dobre. Áno, aj na tomto. Vy sa práve teraz čudujete, že skade som toľkoto veci získal. No ja neviem. A mám tuto samozrejme loot loadout. Takže keby som potreboval loot. Ja mám zatiaľ scrapyard. Samozrejme, ja som pomalší. Ale mám ako super veci. Klasicky. Proste mám veľa magnifierov na tom. A kurača. Keby si len chceli vedieť, toto viem rýchlo získať, ale toto klasicky nezískate v scrapyardu. Jau. Ináč vedeli ste, že prvý level, čože scrapyard, coreboundu, je reálne ťažší než druhý. Ale ako obidva sú dosť ťažké. Jau. Ale vidíte, ja toľko veľa lootu reálne nedostanem, pretože mám toľko veľa magnifierov, tak ja dostanem sa prvý. Jo! Sekunda, mám málo hento viditeľnosti. Dobre, ideme. Už sme dačo dostali Frozen. To som nemal. Dobre, dron to spravil. Dobre, poďme. Tak som zdechol, ale toto vôbec nevadí. Poďme si zmeniť loadout. Počkajte na sekundu. Dobre, počkajte na sekundu. Ja vám to strihnem.